Navštívi pár krásnych let niekde na zemi. A když ja vám povídám, že je nebe na zemi, pravdu má, pravdu má, věřte mi, věřte jí, za život, život dám, když nerada umírám. Zaměstnanci a klienti Senior domu Terezia v Holíči prežívali středu 24. mája významný deň. Pripomínali si totiž už 10. výročí otvorenia tohto zariadenia a pri tejto príležitosti sa v kultúrno-osvetovom centre uskutočnilo aj kultúrno-spoločenské podujatie. Ešte predtým zavítal na krátku prehliadku Senior domu prezident Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič, ktorý bol privítaný tak, ako je na Slovensku zvykom, chlebom a soľou. Sme veľmi radi, že ste nás počuli svojou návštevou. U nás je to zvykom. Dobrého priateľa. Na slávnostnom podujatí sa okrem trnavského župana zúčastnili aj ďalší hostia, vrátane britského veľvyslanca na Slovensku Nigela Bakera, primátorky Skalice Olgy Lutákovej a ďalších predstaviteľov miestnej a krajskej samosprávy či zástupcov miestnych cirkví, škôl, inštitúcií a organizácií, s ktorými Senior dom dlhodobo spolupracuje. Všetkým prítomným sa na úvod prihovoril primátor Holíča Zdenko Čambal. Som veľmi rád, že aj v tom biznis sektore sa našli ľudia ako pani Tomčíková so svojím tímom a takéto zariadenie v Holíči vybudovali. Patrí im za to veľká vďaka a za tých 10 rokov existencie tam prežilo naozaj peknú jeseň svojho života, veľmi veľa seniorov a veľmi veľa seniorov v dôstojnosti odišlo na tú druhú stranu. Veľmi pekne ďakujem pani riaditeľke, celému tímu a včera myslím, že bol deň sestier, čiže nedá mi, aby som nespomenul aj jej spolupracovníčky, ktoré tým našim klientom pomáhajú a sú ako ich druhá rodina. Patrím vám za to veľmi veľká vďaka. Primátor v mene mesta daroval senior domu aj ručne vyšívaný obraz, ktorý si z jeho rúk prevzala Marta Tomčíková. Tá stála pri zrode myšlienky vybudovať v Holíči nový domov sociálnych služieb a od jeho otvorenia pôsobí v senior dome ako riaditeľka. Začiatky, nechcem povedať, že boli ťažké, možno, že nemali sme financie, ale mali sme tu úžasných ľudí, ktorí tu pracujú dodnes. Myslím si, že všetci tí, ktorí dnes budú ocenení, tak začínali na pozícii, napriek tomu, že mali vysokoškolské vzdelanie, začínali na pozícii opatrovateľ, opatrovateľka a vlastne zvládli sme ten začiatok. Dokonca aj klienti, boli to predovšetkým občania mesta Holíč, takže pre nich to bolo blízke. Veľmi sa im páčilo, že sú v prekrásnom prostredí, v blízkosti Holíčského zámku. Veľmi si to vážili. Senior dom vznikol ako prestavba bývalej materskej školy vďaka projektu Františka Baumgartnera a Juraja Tužinského. Zariadenie sa počas svojej 10-ročnej existencie postaralo o viac ako 500 klientov a v súčasnosti poskytuje nielen jednotlivcom, ale aj manželským párom príjemné a dôstojné zázemie a splňuje všetky požiadavky kvalitnej starostlivosti pre osoby s rôznym stupňom odkázanosti. Postupne sme získavali viacej a viacej peňazí. Získali sme peniaze, dá sa povedať, za tých 10 rokov z európskych fondov, napríklad na vybudovanie ambulancie, čiže máme tu teraz aj ošetrovateľskú činnosť. Práve v týchto dňoch sa robí taká hybridná klimatizácia, aby ľudia mali príjemné prostredie aj v tých poschodiach, teda tí, ktorí bývajú vyššie, samozrejme aj zamestnanci. Podarilo sa nám to, som veľmi rada a som veľmi rada, že môžeme dnes a že budeme oslavovať tu 10. výročie aj s mužskou skupinou Echo, ktorá vlastne od prvých dní, dá sa povedať, prichádzala sem a spríjemňovala život našim klientom. Postupne sa k tomu pridala ženský spevácky zbor Luna, potom skupina Valša, folklórna skupina Valša, ktorá určite poznáme, je úžasná. No a samozrejme aj cez hranice sem prišli a zostali aj skupina Sexteto. Som spokojná zatiaľ s tým, ako zariadenie funguje, len je to práca pre ľudí skutočne, ktoré majú vzťah
musia mať veľké srdce, musia byť obetaví. A ja hovorím, tí, ktorí to nemajú, tak radšej, aby nechodili sa pýtať o zamestnanie do takéhoto zariadenia. Tu je treba ľudí s veľkým srdcom. Počas slávnostného programu bolo ocenených 5 klientov za ich obetavú a nápomocnú prácu pre zariadenie. Ďakovný list si prevzali Olga Marková, Pavol Filín, Rudolf Zelenka a Irena Kajánková. Pani Irena sa stará najmä o krásu a sviežosť záhrady senior domu. Ja si myslím, že kvety má každý rád a som rada, že si to niekto aj všimol, teda že sa o to starám. Je to paráda pre všetkých a to majú, dúfam, že všetci radi. A ako hodnotíte pobyt v senior dome Terézia? Dobre, pretože ja už v marci začínam 7. rok. 7. rok, takže keby sa mi nepáčilo, tak jasne, že tam nebudem. Poslednou ocenenou klientkou mala byť pani Elza Domanová, ktorá by v deň konania podujatia oslávila svoje úctyhodné narodeniny. Ocenenie bolo tejto významnej vojnovej veteránke bohužiaľ udelené in memoriam, keďže krátko pred slávnosťou nás navždy opustila. Všetci prítomní jej počas programu venovali tichú spomienku. Ďakovný list si za pani Elzu prevzal starší syn Jan Alexander. Ona patrila k najstarším historicky, čo sa tu nasťahovali ľuďom, temer 10 rokov, tých plných 10 rokov tu bola, čiže patrila medzi prvých, no a temer po 10 rokoch teda odišla. Treba povedať o zariadení Terézia, že špičkové, absolútne špičkové. Nemám až taký prehľad osobný, ale z toho, čo človek vypráva s inými ľuďmi, rovesníkmi, čo majú tiež starších rodičov a tak ďalej, tak ani nepočuli o takomto zariadení. A sme vďační pani riaditeľke, celému tímu za ich starostlivosť, pozornosť a ľudskosť. Chvíle srdečnej vďaky boli venované aj dlhoročným zamestnancom senior domu. Ocenení boli nielen tí, ktorí sa o zariadenie starajú po ekonomickej, sociálnej či gastronomickej stránke, ale aj ošetrovatelia a opatrovatelia. Bezproblémový chod senior domu zabezpečuje viac ako 50 zamestnancov a aj podľa klientov sú títo ľudia synonymom kvalitného, zodpovedného a najmä ľudského prístupu. Som preto veľmi rád, že tento senior dom v Holiči oslávil úspešných 10 rokov a tak ako sa zvykne vinčovať pri týchto príležitostiach, tak aby sa im aj ďalších 10 rokov veľmi darilo, pretože patrí jednoznačne k kvalitným poskytovateľom sociálnych služieb na území Trnavského kraja, za čo som veľmi rád. A Trnavský samosprávny kraj zo svojho rozpočtu prispieva nám chod tejto inštitúcie, čo si myslím, že sú jedny z dobre investovaných peňazí. Ja hovorím zamestnancom, vy tu nie ste pre mňa, ale vy ste tu pre klientov. A tých 90 klientov, alebo 99, ktorých tu máme, tak tí vás potrebujú. A potrebujem, aby tu skutočne robili takí ľudia, ktorí to chcú robiť a ktorí majú k tomu vzťah. Som rada, že aj mesto Holič, že vlastne taký projekt, aby sa blízkosť centra mesta a pritom v takom prekrásnom prostredí, kľudnom, aby sa vystavalo to, takéto zariadenie, tak za to je treba aj veľká vďaka mestu Holič. Slávnostné podujatie sa nieslo v znamení príjemnej a vďačnej atmosféry, čomu hudobne prispeli svojimi vystúpeniami a žiačky základnej umeleckej školy v Holíči. Senior dom Terézia teda načal už druhú desiatku svojho pôsobenia a v mene Československej regionálnej televízie mu do ďalších rokov želáme stále viac starostlivých zamestnancov a spokojných a šťastných klientov.